Dobré ránko. Ale Kitka, neuhádneš, kto sa vracia na školu? Podľa rečí kolegov, minimálne masový vrah. No veď vy pochopíte, keď ju zažijete. Ty tu čo robíš? Ja tu bývam. Ty si sa normálne nasťahovala gigola. Prosím? Prvé dni budú najkritickejšie. Ty ste ju tam akože fakt nechali samú. Že Marko, ďalšie zlo mi srdce. Ty si sa zbláznil, medzi nimi je 15-ročný rozdiel. Vypadni. Darček. Nový život. V stredu o 20:35 na Jojke.